Šoféri tvrdia, že medzi Prahou a Brnom na D1 stojí postava v bielom, uprostred cesty, bez pohybu, a keď sa k nej priblížiš, zmizne. Dominik sa vracal domov. Noc, hmla, diaľnica ako z hororu, 152. kilometer. Zrazu ju uvidel. Stála tam, v bielých šatách, tvár ako porcelán. Vlasy jej zakrývali oči. Zabrzdil, vystúpil. Ale nikto tam nebol. Len mŕtve ticho a zvláštny chlad. Nastúpil späť. Pokračoval. A v spätnom zrkadle sedela vzadu. Zmeravel. Ani sa nepohol. A potom to povedala. Ja viem, kam ideš, Dominik. Ale ty tam nikdy nedorazíš. Ráno. Auto našli v priekope. Prázdne. Bez známok nehody. Len na okne. Odtlačok bledej ruky. Zvnútra